Slovo knižnica je odvodené od slova kniha. A kniha je úžasný fenomén, odkedy bola vynájdená knihtlač Gutenbergom. A kniha by mohla rozprávať, pretože svoj osud má veľmi pestrý. O tom by napríklad mohol rozprávať aj Aristoteles, ktorému boli ničené diela. Ale takisto existuje aj v tej bližšej súčasnosti alebo minulosti jeden román od Bradburyho 451 stupňov Fahrenheita, kde tých 451 stupňov je bod, kedy sa papier vznieti. A tiež tam boli ničené knihy a pálené knihy. Takže mala rôzne osudy. Pálili ju, ničili ju, ale cez to všetko kniha existuje. A knižnica je úžasný vynález, kde sa zhromažďujú knihy a kde človek môže prísť s konkrétnym zámerom, vybrať si knihu, alebo len tak pozerá a vyberie si knihu, ktorá sa mu páči, požičia si ju, prečíta si ju a vráti. Vráti pre ďalších ľudí, pre ďalšie generácie. Takže ja verím, že knižnice ešte budú existovať dlho, dlho po nás.